16 ako opozícia, kedy sme boli tvrdou opozíciou a budeme upozorňovať na kauzy, budeme tieto kauzy otvárať a budeme veriť, že ľudia sa už nikdy nedajú oklamať. Áno, ďalšou možnosťou je napríklad aj referendum o predčasných voľbách. Môžete si vysoko zatiaľ. No, to mal som pripravený čosi iné, ale to sa teda rád opýtam. Prosím vás. Referendum o predčasných voľbách? To naozaj si myslím, že... Uvidíme. Presne tak. Poďme ďalšie otázky. Chcem sa opýtať ďalšiu vec, okrem teda Daniela Lipšica.